V utorok 11. augusta sa v odlievarni uskutočnila výmena hydraulického valca súpravy číslo 2. Akciu takéhoto významu plánovali 1,5 roka dopredu. Dneska prichádza do finále samotnou demontážou a opätovnou montážou nového hydraulického valca, ktorý bol vyrobený v zahraničí. Tento valec výroba trvala 12 mesiacov. Teraz čakal na konečnú fázu a to je jeho posadenie do odlievacej jamy. Aký bol dôvod tejto výmeny a povedzme teda životnosť toho nového, kedy sa to zase bude robiť? Posledná výmena, alebo presním oprava valca bola v roku 2000, v 5. mesiaci. Bolo tam urobená výmena tesnení. Dneska postupným prevádzkovaním a monitorovaním poruchy na tom valci sme uvážili, že je potrebné tento valec vymeniť, lebo od kvality tohto valca je priamo závislá kvalita výrobkov, ktoré sú valcom produkuje. V prevádzke nepretržite monitorujú prípadné chyby valca. Na základe tohto monitoringu stanovia čas, kedy je potrebná opätovná výmena. Každú poruchu alebo neobvyklý jav na tomto výrobku konzultujeme s dodávateľom zariadenia, ktorý je nám aj garantom toho, že do akého stavu pôjdeme, či to bude len pretesnenie toho valca, ale teraz prichádzame k samotnej výmene. Starý valec teraz putuje do opravy. Repasovaný bude následne pri podobnej výmene osadený do odlievacieho zariadenia číslo 1. Hlavným dodávateľom výmeny bola dodávateľská spoločnosť. Podielame sa my v spolupráci s inými firmami, kde zabezpečujeme autožeriál, zabezpečujeme aj výmenu oleja, zabezpečujeme aj opravné služby, teda záhlas a zdravotníctvo, tak s tými spolupracujeme. Dopredu bol vypracovaný harmonogram a postupujeme v zmysle harmonogramu. V mesiacoch júl a august absolvovala akciová spoločnosť Slovalco audity viacerých systémov. V júli absolvovala spoločnosť audit systému manažérstva kvality, systému environmentálneho manažérstva a systému manažérstva bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci. Je to audit, ktorý je vykonávaný každý rok, čiže vždy po tom intervale 12 mesiacov. Tento raz je to periodický audit, to znamená po recertifikácii, ktorá prebehla minulého roku, je to prvý periodický audit pre kvalitu a druhý periodický audit pre environment a bezpečnosť a ochranu zdravia pri práci. Môžete povedať, ako ste spokojní s doterajším priebehom celého auditu? Tak zatiaľ audit vlastne prebieha podľa naplánovaného programu. Prešli sme v prvý deň viac zameranie na manažerské procesy, ako vrcholový manažment, tak stredný manažment a riadenie procesov, ktoré sa týkajú ako kvality, tak životného prostredia aj bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci. Ten druhý deň sme sa viac venovali výrobným procesom, prešli sme vlastne všetky výrobné procesy, jednotlivé haly, jednotlivé prevádzky. Dnes pokračujeme čiastočne výrobné procesy, čiastočne niektoré podporné údržbárske procesy, internú logistiku. Ten priebeh je štandardný, prechádzame metódami vzorkovania, to znamená rozprávame sa s ľuďmi, pozeráme dokumentáciu, prešli sme si fyzicky jednotlivé priestory. Ešte nás čaká dnes popoludne dokončenie v podstate auditu, takže ide to podľa toho naplánovaného programu. Na záver môžeme povedať, vidno nejaký progres na spoločnosti od posledných auditov? Áno, tak ten progres, dá sa povedať, je pozorovateľný každým auditom. Slovalco treba povedať, že je spoločnosť vyspelá a systémy, ktoré tu sú zavedené, sú na vysokej úrovni aj v porovnaní s inými firmami na Slovensku. A napriek tomu, že tá úroveň je teda tu už pomerne vysoká štandardná úroveň systémov, tak každým rokom je možné pozorovať ďalšie programy, ďalšie projekty, ktoré sa realizujú. Či každým tým rokom je nejaké to zlepšenie, aj tento rok, napriek tomu, že vlastne je to ťažké obdobie krízy, ktoré začiatkom roka, kríza, ktorá bola, napriek tomu tie projekty bežia, sú tu opatrenia mnohé na zlepšenie. Zase vidíme aj priestor, aj pri audite identifikovali určité oblasti, ktoré sa dajú zlepšiť, takže myslíme si, že firma je stále v tom rozvoji a stále pokračuje ďalej a veríme, že aj ďalej bude sa vyvíjať a príjmať ďalšie opatrenia ešte na zlepšenia. Augustový audit bol zameraný na výrobu pre automobilový priemysel. Je to kontrolní audit v rámci certifikace ISO TS 16949, což je norma pro automobilový průmysl. Čo všetko vás vlastne ešte čaká? Tak zatím ještě nějaké procesy výrobní, logistika a co se týká i kontrola a zkoušení, to znamená laboratoře
a tím my jsme vlastně ten kontrolní audit uzavřeli. Takýto audit, ako často sa v spoločnosti Slovalko vykonáva? Vykonává se každý rok, vlastně jsou 2 kontrolní audity a pak každý 3. rok je vlastně recertifikační audit. Ten rozdíl mezi tím kontrolním a certifikačním auditem je v podstatě, že při tom kontrolním ne celý systém je auditovaný, při tom recertifikačním musí být celý systém podroben auditu. To už bolo na dnes všetko. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na stretnutie opäť o týždeň. Dovidenia.